Pretože som rozprávková, to som vám už vravela. Nebojte sa, neušla som zo zoologickej záhrady. Mojím domovom je rozprávková knižka. Haha, školnica. Zasmial sa Buchta. Nesmej sa, Tučko, lebo sa budem smiať aj tebe. A daj si pozor na to R. Zdá sa mi, že ti trochu robí problémy. Škorica. Tak sa volám. Mám tam krásne R. Rozumieš? Opica sa teda vedela brániť. Buchta hneď zmlkol. Čo budeme robiť?